Vlak Regionálny Express 1878 smer Šalín, Kalanta a Bratislava hlavná stanica pravidelný odchod 16 hodín 11 minút stojí pri nástupišti na Podaj 5 pripravený na odchod. Osobný vlak smer Fajč, Urbanovo, Chotín a Komárno pravidelný odchod 17 hodín 2 minúty je pristavený k nástupišti 1 Podaj 5 vpravo. Môžete nastupovať. Osobný vlak smer Komárno pravidelný odchod 17 hodín 2 minúty stojí pri nástupišti 1 Podaj 5 vpravo. Upozornenie na meškanie vlaku. Rýchlik 871 Zámčan zo smeru Bratislava hlavná stanica a Galanta pravidelný príchod 16 hodín 7 minút bude z prevádzkových dôvodov meškať asi 5 minút. Ohlásená doba meškania sa môže zmeniť. Za vzniknuté meškanie sa ospravedlňujeme. Osobný vlak smer Šurany, Úľany nad Župavou, Hul, Ratava, Podhájska, Loch a Levice pravidelný odchod 16 hodín 28 minút je pristavený k nástupišti 2 Podaj 3 vpravo. Môžete nastupovať. Osobný vlak smer Šurany, Úľany nad Župavou, Podhájska a Levice pravidelný odchod 16 hodín 28 minút stojí pri nástupišti 2 Podaj 3 vpravo. Prestupujte do osobného vlaku smer Štúrovo na nástupište 2 Podaj 3. Osobný vlak smer Dvory nad Župavou, Pribeka, Strekov, Nová Vieska, Bdelce, Mudla a Štúrovo pravidelný odchod 17 hodín 12 minút stojí pri nástupišti 2 Podaj 3. Prestupujte do osobného vlaku smer Šurany, Práve a Zlaté Moravce na nástupište 1 Podaj 5 vľavo. Osobný vlak smer Šurany, Úľany nad Župavou, Maňa, Práve a Zlaté Moravce pravidelný odchod 17 hodín 28 minút stojí pri nástupišti 1 Podaj 5 vľavo. Vlak Regionálny Express 1878 smer Palárika, Tvrdošovice, Trnavec nad Váhom, Šaľa, Galanta a Bratislava hlavná stanica pravidelný odchod 16 hodín 11 minút stojí pri nástupišti 1 Podaj 5. Medzištátny vlak Eurocity 272 Metropolitan zo smeru Rákošpalota, Újpešť a Štúrovo, ktorý pokračuje smer Bratislava hlavná stanica a Praha hlavné nádraží, pravidelný odchod 17 hodín 3 minúty príde k nástupišti 3 Podaj 2. Za Rušňom sú radené vozne prvej triedy číslo 372 a 371 voze druhej triedy pre cestujúcich s deťmi so zdvíhacou plošinou na prepravu imobilných cestujúcich a so službou pojazdná Úschodňa Matožín s povinnou rezerváciou miest pre bicykle číslo 370, vozeň druhej triedy číslo 369 a vozne druhej triedy so službou pojazdná Úschodňa Matožín s povinnou rezerváciou miest pre bicykle číslo 368 až 366. Upozorňujeme cestujúcich, že vozne prvej triedy sú povinne miestenkové. The International Eurocity Train 272 Metropolitan from Rákošpalota, Újpešť and Štúrovo, which continues to Bratislava hlavná stanica and Praha hlavní nádraží. Scheduled departure at 5:03 p.m. will arrive at platform 3, track 2. First class carriages numbers 372 and 371. Second class carriage for passengers with children up to 10 years of age and for passengers in wheelchairs equipped with an elevated platform and baggage and bicycle transportation service with compulsory bicycle space booking number 370 second class carriage
number 369, and second-class carriages with baggage and bicycle transportation service with compulsory bicycle space booking numbers 368 to 366 are coupled behind the locomotive. Medzištátny vlak Eurocity 272 Metropolitan zo smeru Rákospalota-Újpešť a Štúrovo, ktorý pokračuje smer Bratislava hlavná stanica a Praha hlavný nádraží, pravidelný odchod 17 hodín 3 minúty prichádza nástupišti 3 koľaj 2.